pri príležitosti Svetového dňa letectva a kozmonautiky na letisku v Boľkovciach privítali nášho prvého kozmonauta. Je to veľmi príjemné, že sa nájdú ľudia, ktorí v dnešnej dobe dokážu obetovať svoj vlastný čas, svoje úsilie a mnohokrát aj svoje vlastné prostriedky na to, aby zorganizovali takéto veci. Takže je veľmi dobré, keď môžeme tieto veci mladým ľuďom pripomínať a zároveň využiť túto príležitosť na to, aby sme ich mohli motivovať, že aj v dnešnej dobe sa dajú dosahovať veľké veci. Keď človek na sebe pracuje, keď sa vzdeláva, keď športuje, zdravo sa živí, študuje jazyky, tak môže dosiahnuť aj v dnešnej dobe veľké veci. Stačí buď čakať na príležitosť, alebo naopak pracovať na sebe a vytvárať si tie príležitosti. Na žiakov z okolitých základných škôl čakal pripravený pestrý program, ktorý bol obrovským zážitkom pre každého milovníka vesmíru. Mohli tu zažiť prezentáciu letiska, vlastne prezentácia malých lietadiel, taktiež celý areál a tiež budú mať k dispozícii túto atrapu tohoto, ako by som to nazvala, rakety alebo kapsuly. Zase som sa mohol vrátiť tých 25 rokov dopredu, pretože aj ten motív bol taký raketový. Proste zažili sme štart rakety, aj trošku pohyb v tom vesmíre, tak bolo to úžasné. Takže vy ste teraz leteli v takej provizornej rakete. Ako sa vám letelo? Veľmi dobre. Najlepšie na celom svete. Veľmi dobre. Doteraz deti o Ivanovi Belovi počuli len z učebníc, no tentokrát dostali príležitosť vyspovedať ho naživo. Bela im pútavo prerozprával svoje nadobudnuté vedomosti a zážitky zo svojho kozmického letu. Nenudím sa, takmer denne mám nejaké aktivity. Už včera som tu mal jednu prednášku, dneska ďalšia prednáška. Viac som mimo domova ako doma, takže na jednej strane je to dosť vyčerpávajúce, ale na druhej strane, keď človek vidí to nadšenie v tých detských očiach a keď je tam aj tá spätná väzba, že už sa mi mnohokrát stalo, že ma oslovili mladí ľudia, ktorí povedali, stretol som sa s vami pred 20 rokmi a namotivovali ste ma, rozhodol som sa ísť touto cestou, ako napríklad naša známa vedkyňa Miška Musilová, ktorú som tiež namotivoval, keď mala 11 rokov a odtedy ide touto cestou. Takže je to práca, ktorá ma naplňa.